Má toxickú ex, ktorá ho stále ťahá späť. On ti tvrdí, že je to medzi nimi skončené, ale stále rieši ich hádky, jej nálady a jej drámy. Sťažuje sa na ňu, hovorí, aká je hrozná, ale keď sa mu ozve, tak bez rozmýšľania beží za ňou. Sľubuje ti, že už to konečne uzavrie, že si len píšu kvôli nejakým formalitám, ale stále ju má vo svojom živote. A ty stále čakáš. Stále dúfaš, že si vyberie teba. Veríš, že keď mu ukážeš, aká si iná, aká si pokojná a rozumná, pochopí, že ona je minulosť a ty si jeho budúcnosť. Lenže nemal to vedieť už teraz? Buď ťa chce, alebo nie. Buď to má uzavreté, alebo nie. Buď sa rozhodne pre teba, alebo ťa stále bude ťahať späť do toho ich chaosu. A teraz sa spýtaj samej seba. Čo ešte potrebuješ vidieť, aby si pochopila, ako sa veci skutočne majú? Áno, investovala si do neho čas. Máš ho rada. Ale ak on to tak nemá, tak čo s tým chceš robiť? Žena, vezmi si svoju hrdosť a daj mu s Bohom. Lebo ak si stále vo vzťahoch, kde nie je nič jasné, kde stále niečo riešiš, kde si stále v napätí, čakáš a analyzuješ a snažíš sa tú situáciu pochopiť a každá správa od neho ťa dostane do emocionálnej špirály, raz si hore, raz si dole, tak je toto normálne? Alebo je to len model vzťahov, ktorý poznáš a nevieš si predstaviť nič iné? Si pripravená to zmeniť? Pridaj sa do valentínskej výzvy, kde prekopíme tvoje vnímanie vzťahov a tvoje reakcie od základov. Odkaz nájdeš v profile.